určité výsledky z agentúry Thomson Reuters, kde môžeme vidieť, že pokiaľ oni vyhodnocovali stav marží, ako to teda vyzeralo u obchodných reťazcov, že tie obchodné marže medzi rokmi 5 až 11 boli kdesi od 0 do 6%. U vybraných potravinárskych firiem to bolo kdesi na úrovni 12 až 24%. Samozrejme, tu je takisto polemika, pretože pokiaľ sa to začne rozmieniať na drobné, tak zase potravinársky priemysel takisto sa bráni, že to teda tak nie je a nie je to pravda. Čo sa týka ďalších nejakých takých postrehov, čo teda sme získali aj zo zahraničia, tak vychádzali sme zo 4. výročnej správy, ktorú zverejnili Francúzi, a zo spotrebiteľského koša sme vybrali predovšetkým bravčové oväzie, hydinové mäso, šunku, chlieb, jogurty, ovocie a zeleninu. Ale tu sme takisto boli veľmi prekvapení, že ako to teda dopadlo u toho spotrebiteľského koša, kde ozaj, keby sme išli, ale pre krátkosť času nebudem to rozoberať detailne, ale tie výrobky, čo sa týka bravčového mäsa alebo hydinového mäsa, boli zaťažené dokonca maržami, ktoré predstavovali 100% na viac. A preto je tu apel, aby všetky tie články v tom reťazci sa správali, si myslím, že lepšie, aby vo vzťahu sami k sebe, aby to prerozdelenie profitu bolo rovnomernejšie, aby to prerozdelenie bolo spravodlivejšie. Chýba nám tu monitorovanie marží. Ideálne by bolo, keby sme sa posunuli v tejto oblasti a aby sme mali objektívne čísla v rukách, na základe ktorých by sme vedeli posudzovať stav, ktorý momentálne je v reťazci prvovýroba, spracovateľ a obchod. Sú tu príklady, tak ako som vám povedal, zo zahraničia, napríklad Francúzi. Určite stojí na zamyslenie sa, aby sme s týmto niečo začali robiť, aby sme mali objektívne čísla v rukách. A samozrejme je tu požiadavka už dlhodobá, ktorá smeruje k tomu, aby sme regulovali nerovnováhu v potravinovom reťazci. Sú tu požiadavky na obnovu legislatívy, ktorá smeruje predovšetkým k ochrane hospodárskej súťaže na úrovni Európskej únie, ale takisto aj Slovenska. Veď dodnes platný zákon vychádza ešte z povojnového stavu, takže je teda po druhej svetovej vojne, takže je najvyšší čas aj túto vec začať riešiť a začať upravovať, pretože si myslím, že ten stav sa výrazne zmení.